Ahoj Adam, tak predstav mi tento svoj pekný offroad. Ahoj Miro, tak toto je moje Aro 243, ktoré je zatiaľ v oprave, jakéby. Auto som kúpil ešte len nedávno. V oprave, a čomu je? Tak auto som kúpil s pomiešanými rýchlosťmi, takže sa opravila prevodovka a momentálne strašne na ňom prešmikuje spojka. Takže to musíme opraviť, treba vybrať prevodovku, vymeniť spojku a už dať dokopy menšie vizuálne veci a bude jasné. No dobre, tak daj niečo o tom aute. Tak je to Aro 243, kasňa je v podstate originálna, je na nej dorobená zahrádka. Na aute sú portálové napravy z UAZu, sú to UAZ Afgan napravy. Hej, to si pozrieme potom. Odkedy máš to autičko? Ešte som ho kúpil len minulý rok v decembri od jedného kolegu, ktorý v podstate celé auto postavil a bol na ňom na súťaži a v podstate tak, jak ho dotiahol zo súťaže s pokazenou prevodovkou domov, takisto som ho aj ja kúpil a dám ho do poriadku pomaly. Takže ešte ho máš len chvíľu, v podstate si na ňom viac menej nikde nebol. Nie, ešte zatiaľ sa len skúšalo tu na zahrade. Dobre, tak poďme k tomu autu niečo teda. Poďme to pozrieť najprv zvonku, hej, no čo, tu na, vidím, že tu je nejaká platňa na navijak nachystaná. Je tu platňa na navijak a taktiež aj na pevnostný narazník, ktorý nie je namontovaný zatiaľ na aute, lebo im sa ešte len opravuje, ten je zatiaľ dole. Vidím, že aj nejaká tá kozmetika tu na. To predchádzajúci majiteľ mal nejakú nehodu v lese, hovoril. Toto sú posledné úpravy, ktoré sa na tom budú robiť. Kolesa tu sú 30-ky, sa mi zdá, T3-ky, taktiež s voľnobežkou naprava. Na šlapy žiadne? Nie, zatiaľ nie. Sú tu zatiaľ len na listových perách. Pružiny sa možno budú dorábať, keď bude fungovať tak, jak má. To ešte nie je nič isté. Tu je prirobená zahrádka na auto. Nemá celú kostru vonkajšiu, ale len takú zahrádku z hora, na ktorú sa aj dá primontovať rezerva. Tá tam tiež nie je zatiaľ. Čiže zahrádka neplní úlohu nejakého pevnostného rámu, hej? Tak ako samozrejme, dá určite to spevní kostru nejak. Je privarená o tú narazník, takže určite to je pevnejšie ako samostatné, ale nie je to pevnostný rám, ochranný, jasne, taký, jak má byť. Tu dole môžeme vidieť napravu. Tam je to portálová naprava, takže tam sú aj menšie portály na nej. Z UAZu sú to UAZ Afgany napravy. Neviem, rád by som o nich povedal, jak sa správajú v teréne, ale to zatiaľ vyskúšané nemám. Môžeme vidieť, že tu je dorobené sanie. Na to je taký pekný detail, hej. Že by sa mohlo rodiť. Čiže môže to ísť aj do vody. Samozrejme. No, je to také, ako by som to nazval, je to také používané auto. Hej, je to na ňom vidieť. Ale tak čo, však nakoniec do terénu, do lesa, to musí stačiť, nie? Tak samozrejme, ešte to nie je jeho posledná, ešte nebude tak vyzerať konečne. Samozrejme, že sa ešte na ňom dačo upraví. Je to fakt ešte len v strede opravu, takže do konca roka by už som ho chcel mať v nejakom veľmi pojazdnom stave a v budúcnosti prerábať na pružiny. A možno aj ďalšie úpravy na ňom už podľa seba, ale zatiaľ ho chcem len spojazniť. To je také zatiaľ cieľ na tento rok. Adam, tak prednú napravu trošku popíš. Tak predná naprava je tá istá ako zadná, je to UAZ Afgan. Viem, že na nej bol nedávno menený diferenciál a taktiež boli aj dávané nové tesnenia na portály a to je tak zatiaľ všetko, čo sa na tej naprave robilo.
A tieto listové pera by si chcel meniť, hej? Samozrejme, lebo vidno, že už majú dačo za sebou. Predchádzajúci majiteľ ich veľmi nešetril. A tak je to 243, je originálne na pružinách, aspoň predná naprava je, takže tá nadstavba na pružiny tam je, už len treba nájsť čas na prerábku. No, interiér je tiež značne spartanský, by som povedal. Tak daj, čo je tu? Tak interiér samozrejme je zatiaľ zrobený len tak, že by sa auto odskúšalo. Je tu tá hlavná jedna sedačka a volant, viacej nám ani netreba zatiaľ. Samozrejme, čo tu je dorobené, tak je ručná brzda. Tá sa mi zdá, že je, tu je valček z Vitari, nie som si istý. Sedačky tu sú vzadu, originálne ešte, arácké. Takisto aj čalunie, nie všetko, len podlaha je stade vybratá. Ja si myslím, že sedačky plánujem si aj nechať, aj tú strechu. Mne sa to osobne páči viacej. Taktiež tu je dorobený pevnostný rám na štvorbodové pásy. A je tu ešte miesto na zvýšok, napríklad nie je tu kryt od prevodovky, ktorý tam väčšinou je, alebo druhá sedačka nie je zamontovaná. To je všetko len kvôli tomu, že sa prerába. Tam je kastlík na baterku. A na to ide rovno sedačka, takže to je pekne skryté väčšinou. Takže tu sa ide spojka robiť, hej? Hej. Tu je... S prevodovkou je celkom problém, lebo je strašne dlhá. Rozvodovka končí až tu niekde, si myslím. Takže stále ju vyberať a dávať naspäť je dosť roboty, ale tak čo už. Bez toho to nepôjde. Jasné. Postupne sa všetko dá dohromady. Vysielačka tu asi není, hej? Keď je tu nejaký na antenu káblík a nejaký repráčik. No dobre. Adam, čo motor, v akom je stave? Tak, motor, chvála Bohu, je zatiaľ tá jediná bezproblémová vec na aute. Motor tu je 2,5 liter turbo z Peugeotu 505. S mechanickým čerpadlom, samozrejme. Zatiaľ toto je jediná bezproblémová vec na aute. Chvála Bohu. Taktiež je tu servo. A tu je dorobené sanie, ktoré ide do toho hrybíku. Tam dole máme turbo, čo je celkom slušná veľkosť na taký starší, postarší motor. Dobre, a naštartuješ mi to aj? Jasné. Hej? Keď Marek donesie tú baterku? Marek donesie baterku, áno. Takže čakáme na baterku. Plánuješ tu niečo robiť na tom motore? S motorom veľmi neplánujem zatiaľ nič robiť. Hovorím, je to jediná bezchybná vec na aute zatiaľ a veľmi sa do toho nechcem aj púšťať. Jediné, čo na ňom treba zrobiť, je zapojiť žhavič, pretože ten nie je zapojený správne, ale viacej sa ho nechcem dotýkať viac, jak musím. To je taká malá príprava na štartovanie motora. Keďže sa tá baterka trochu vybila, teda druhu, nečakanie. Malo by to naštartovať. Adam, poď to skúsiť naštartovať. Otru, plne. Napumpujeme, hej, však by to malo byť. Počkaj. Vypojil sa nám žhavič a je možné ísť na to tlačítko. Snáď by malo naštartovať, neviem, nebolo asi, neviem, ani koľko dlho štartované. No, môže skúsiť. Adam, tak toto zatiaľ nebude nejaké dlhé video, hej, v podstate, o to máš chvíľu.
Čo plánuješ teda, okrem opraviť spojku, pridať navíjak, áno, prerobiť listy na struny? Dobre, a čo chceš a kam chceš s tým autom jazdiť? Tak auto po tom, čo sa opraví, tak samozrejme okolo domu jazdiť, pomáhať tu v okolí, v Pichnom, s kamarátmi sa voziť a možno aj na nejakú tú súťaž. Najbližšie teraz sa mi zdá je Sačurovský traktor, ale či sa auto stihne dovtedy dorobiť, to neviem. Možno na budúci rok určite, aspoň si ja myslím. Takže to tak pomaličky v rámci možnosti sa lepí, hej? Samozrejme. Treba na to veľa času, aj je na tom veľa roboty. Hlavne okrem tej spojky, tak je to hlavne kozmetická robota, ale to je tiež na čo. Robíš si to sám? Nie, pomáhajú mi pri tom kamaráti, samozrejme. Marek aj Tomáš, takže je to... Takže máš to kde robiť, máš to zázemie, kde sa to dá urobiť. To je, mám jediné šťastie na tom. No hej, tak potom v pohode robí také auto, hej, keď je dielňa vybavená a tak. Jasné. No dobre, Adam, ja ti ďakujem veľmi pekne, že si mi to aspoň skrátke predstavil, toto autičko, do budúcna bude hotové. A teda, keď sa niekde stretneme na nejakej akcii, alebo prípadne sa ešte niekedy vyberem sem na tento ďaleký východ, tak to natočíme ešte raz, keď už budú aj nejaké skúsenosti vlastne s tým autom. Samozrejme. Dobre, tak sa maj krásne a veľa šťastných kilometrov. Ďakujem.